Vážený pán primátor, prednosta, poslanci a pani poslankyne. Opäť ako vždycky, my som sa niekoľkokrát stretli, volám sa inžinier Ladislav Fekiar, čo zodpovedám v klube Karetá za výkonnostný šport, za vzdelanosť trénerov, za komunikáciu rodičov, detí, konec trénerským zborom, ako aj za celkové výsledky klubu. Posledné výsledky, minulý rok sme vyhodnotili, vyhrali sme Slovenskú ligu, Stredoeurópsku ligu, boli sme na popredných miestach na majstrovstvá Slovenska a prakticky sme boli tretí v junioroch na svetovom pohári. Tento rok sme už začali sezónu, napriek rôznym iným ťažkostiam a diskusiám a práci na týchto projektoch, bolo 50 metrov do bazénu, tak sme dosiahli dva vynikajúce výsledky. Vyhrali sme, bohužiaľ, na 50-ke v Banskej Bystrici a nie vo Zvolene, Slovenskú ligu. Zase, bohužiaľ, vyhrali sme nie na 25-ke vo Zvolene, ale na 50-ke v Banskej Bystrici prvé kolo Stredoeurópskej ligy. A takisto majstrovstvá Slovenska, ktoré by sme mohli usporiadávať vo Zvolene, musíme usporiadávať, nebudete veriť, v Košiciach. Zvolen bude usporiadávať aj s niektorými inými spolupracujúcimi klubmi. Majstrovstvá Slovenska v našom športe v Košiciach je prakticky ani kladecký klub nie je. Dané termíny sú obsadené. V súčasnej dobe máme nenormálny boom. Náš šport zaznamenáva takisto ako aj klasické plávanie. Momentálne mám zoznam, nebudem vás nie zaťažovať, 60 detí, ktoré už plávajú v okolitých mestách, v plaveckých kluboch, ktoré by chceli plávať za náš klub a dokonca si žiadajú to rozpoltenie, aj kurzvarinu, aj klasické plávanie a plus ani nehovorím, že vodné polo a tak ďalej. Takže vôbec vodné športy na svete, nielen na Slovensku alebo v Maďarsku, Polsku, Čechách zaznamenávajú taký rast, že v prípade legálneho, legitímneho a seriózneho 50-metrového bazéna si dovolíme tvrdiť, že by nebola, jak sa hovorí, účasť, ale ona je taká, aká je na tejto 25-ke. Zvolenčania, ktorí si potrebujú naplávať limity, to znamená vojaci, hasiči, mestskí policajti a spústu iných ľudí, ktorí potrebujú výkonu svojej profesie, tak by nemuseli chodiť plávať do Bystrice, aby si vedeli ponaskakovať metráž, ktorú na tele ľudí potrebujú. Tak toľko to na začiatok, jednoznačne v mene našich plavcov, v mene našich rodičov, v mene obidvoch klubov, aj ich rodičov, aj ich trénerov, trváme na